Správy televízie Severka. Na Bratislavskom hrade sa zišlo 75 vedúcich našich zastupiteľských úradov v zahraničí, stalo sa tak na pozvanie predsedu Národnej rady. V neformálnej atmosfére sa hovorilo aj o budúcom smerovaní Slovenska. Aké by to bolo, keby sme nemali funkčný rezort ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí na čele človekom, akým je Miro Lajčák a s jeho kolegami? Preto som ani chvíľu neváhal, že môžem povedať pár osobných slov, pár pocitov, ako druhý ústavný činiteľ vo vzťahu k vám, ktorý pomáhate niekedy aj naše politické zlé vyhlásenia chrániť. Takéto fórum organizujú každé 2 roky ako platformu pre diskusiu o zásadných otázkach slovenskej zahraničnej politiky, ale aj ako príležitosť detailne analyzovať dosiahnuté výsledky a stanovené priority rezortu. Ani sa nechce veriť, ako veľmi sa svet vyvíja, veď pred 2 rokmi sme sa len pripravili na naše predsedníctvo v Rade Európskej únie. Dnes sa to zdá ako ďaleká história. Dnes už máme za sebou niekoľko týždňov nášho predsedníctva vo Vyšehradskej štvorke. Plnou parou sa pripravujeme na naše predsedníctvo v Organizácii pre bezpečnú spoluprácu v Európe. Ja som neváhal ani sekundu, keď pri tak významnom výročí, ako je 21. august, som mohol využiť stretnutie s nimi. S každým z nich sa porozpráva, čo bolo aj dosť časovo náročné, ako vidíte teraz asi na mojom vyjadrení, ale v každom prípade som považoval za česť sa ako ústavný činiteľ pokloniť ich práci, pretože sú pre nás v zahraničí oporou. Nie len na cestách, ale pre slovenských občanov, ktorí sa potýkajú s problémami v jednotlivých štátoch. Počas pobytu na Slovensku pred našich veľvyslancov vystúpil aj rumunský minister zahraničných vecí. Diskutovali aj s generálnym tajomníkom OBSE, predsedom vlády a jej členmi. Chcem v prvom rade veľmi pekne poďakovať pánovi predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky za tú čest, ktorú našim veľvyslancom preukázal, čas, ktorý im venoval. To, že sa porozprával osobne s každým a jedným veľvyslancom, má nevyčísliteľnú hodnotu. Sú to naši najvyšší zástupcovia v zahraničí, ale na to, aby naozaj zastupovali Slovensku republiku autenticky, kontakty s najvyššími ústavnými činiteľmi sú veľmi dôležité. A po druhé, je pre nich nepochybne veľkým povzbudením počuť tie pekné slova chvály a uznania na ich prácu. A som si istý, že ich to bude motivovať aj do ďalšej práce. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.